Čoraz viac domácností prechádza na tepelné čerpadlá. A nie sa čomu vdiviť. Sú úsporné, ekologické a pohodlné. Ale aby fungovali naozaj dobre, musia byť správne navrhnuté a odborne nainštalované. Práve preto ponúkame bezplatnú nezáväznú obhliadku. Pozrieme si vašu domácnosť, zhodnotíme možnosti a navrhneme riešenie, ktoré bude dávať zmysel. Technicky aj finančne. A prečo dôverovať práve nám? Sme MSD Company. Máme za sebou stovky projektov po celom Slovensku a vieme presne, ako navrhnúť tepelné čerpadlo, ktoré bude fungovať spoľahlivo, úsporne a najmä bez zbytočných problémov po dlhé roky. Vieme ho efektívne skombinovať s fotovoltaikou, rekuperáciou či klimatizáciou. Navyše vďaka programu Zelená domácnostiam môžete získať štátnu dotáciu až do výšky 4 370 € na inštaláciu tepelného čerpadla. Pomôžeme vám s celým procesom od žiadosti až po realizáciu. Kliknite na tlačidlo pod týmto videom a vyplňte krátky formulár. Získate návrh riešenia na mieru, zdarma, bez rizika a bez záväzkov. Možno zistíte, že sa vám to oplatí viac, než ste čakali. Stačí kliknúť tu.